Celý život som čakal. Najprv som čakal, že sa niečo zmení samo. Potom, že raz budem pripravený. Potom, že ma niekto pochopí. Že príde chvíľa, ktorá mi povie teraz. A zatiaľ sa nič nestalo. Roky šli, nie rýchlo, nie pomaly, len potichu. Ako voda, čo ti odplaví nohy, kým stojíš a čakáš, že sa zdvihne most. Čakal som. Aj keď som vedel, že nečakám na nič konkrétne, len na pocit, na zázrak, na to, že možno zajtra, možno o mesiac, možno o rok, ale dnes už viem, to raz sa nikdy nestane. Čakanie sa mi stalo životom. Dni sa plnili predstavami, nie činmi. Sníval som o cestách, na ktoré som nikdy nešiel. O vetách, ktoré som nikdy nevyslovil. O dotykoch, ktoré som nikdy neurobil. A zatiaľ sa ten skutočný život proste minul. Najhoršie nie je, že som nestihol všetko. Najhoršie je, že som vlastne ani nezačal. No ja som čakal. A to, na čo som čakal, nikdy neprišlo. A už ani nepríde. A teraz viem. Najväčšia strata nie je to, čo mi vzal svet, ale to, čo som si nechal vziať sám tým, že som odkladal vlastný život.